keď spolu zažijeme tento brunch s umelcom, dnes s umelkyňou, slovenskou maliarkou Deniskou Slavkovskou. Vítam ťa v Todt Galerii, vítam ťa tu u nás. Máme jeden mikrofón, takže si ho budeme šerovať, takže tak akože možno, že by sme mohli aj akože kričať, ale asi budeme lepšie, keď si budeme meniť mikrofón. Takže Deniska, ja ťa tu vítam a hneď na úvod sa teba opýtam, ako sa tu s nami cítiš. Ďakujem za privítanie a ďakujem ti všetkým, čo prišli. A cítim sa veľmi príjemne. Som rada, že sme to tu takto pekne nainštalovali, obrazy. A akurát začalo snežiť, takže... No my sme vám vybavili, aby ste mali ešte lepší a silnejší zážitok umelecký, takže vonku začalo snežiť. V prípade, že snežiť už prestalo, tak stačí povedať, my sa to pokúsime nejako vybaviť, ale technika dnes úplne nefunguje. Budeme sa rozprávať o tvojich dielach, o tvojom umení, o tvojich malbách, ktoré robíš, takže by sme si mohli rovno povedať, že čo tu máme okolo nás, lebo sú z takých rôznych sérií. Čiže okolo nás sú teraz momentálne diela z troch sérií. A vlastne hneď táto naľavo, neviem, či ju je dobre vidieť, tak vlastne to bola ešte moja magisterská práca, takýto katalóg. A v tejto sérii vlastne boli aj väčšie formáty, vlastne moje najväčšie dielo, čo bolo tak na 3,5 metra. A tieto ďalšie potom asi to bola vlastne tvoja záverečná práca. Ja som bola veľmi prekvapená, že to bola záverečná práca, lebo ty čakáš, že keď niekto končí školu, tak to bude nejako vyzerať, ale že to neviem sa veľmi presne vyjadriť, ale že mala som dojem, že si už o mnoho viac zabehnutá v tom celom umení a že toto, ak je tvoja záverečná práca, tak sa ešte fakt máme na čo tešiť. V tejto celej sérii si sa ty inšpirovala vlastne ľudskou postavou, ľudským telom. Chcela si, aby to bolo jasné pre všetkých ľudí, bez ohľadu na to, odkiaľ sú, aký používajú jazyk, alebo proste odkiaľ pochádzajú. Mala si tam 8 diel, ak sa nemýlim, nie viac ich bolo. 32, presne tak, trošku som sa sekla. 32, kde si okrem teda toho ľudského tela brala inšpiráciu, aby tá tvoja záverečná práca vyzerala tak, ako vyzerala a vlastne teraz sa aj na ňu pozeráme? Vlastne tá práca sa volala prírodzený symbol, čo možno nebol úplne vhodne zvolený názov. Potom som to zmenila, odstupom času som to začala volať, že How it was to be a human. Pretože to práca celkovo sa zaoberala nejakými podobami bytia. Sprvo ti to síce bolo hľadanie nejakého symbolu zástupného pre všetky možné stavy človeka, vekovo, potom rasovo, proste aby to bolo také neutrálne. Čiže snažila som sa nájsť v podstate ten zástupný nejaký symbol, ktorý by reprezentoval bytosť ako takú. A neskôr vlastne, keď som sa na tie veci aj tak pozerala, tak vlastne som zistila, že odrážajú celkové také rôzne nejaké mentálne podoby. Je tam 32 diel, z toho tá osmička možno, preto som povedala, že 8, lebo v tom katalógu mám vlastne takú fotku, kde ich je 8 pokope. A to boli vlastne formáty také ako tieto. A potom ešte k tomu boli väčšie. A strašne veľa skýv za veci na papieri. To je taká obsiahlejšia vec. Ešte chceme povedať, že tie diela sú na predaj, takže ak by vás veľmi zaujali, pokojne si môžete asi aj prezrieť tento katalóg a trošku sa v ňom polistovať, tak určite môžete. Dobre, takže toto máme vlastne tvoju záverečnú prácu. Vidíme tu ale teda aj práce z inej série. Poďme sa rozprávať o týchto dvoch, ktoré vlastne reprezentujú alebo vyzerajú ako domy. Ináč ono je to veľmi zvláštne rozprávať sa o diele a hovoriť, že čo je asi na tom, pretože podľa mňa umelec niečo vytvorí, ale asi každý človek to môže pochopiť úplne ináč. Takže možno, že ešte predtým, ako sa budeme rozprávať o tomto,
sa poďme porozprávať o tom, ako ty tvoríš a čo chceš, aby teda ľudia si z toho zobrali. Že či chceš, aby videli to, čo vidíš ty, alebo chceš, aby im to odzrkadlilo to, čo majú oni v sebe. Čiže ja občas ani nerozprávam úplne konkrétne k tým dielam, že čo presne som ja cítila, keď som ich malovala, alebo čo by mali reprezentovať, aby to nejako nezdeformovalo ten pocit, ktorý má možno ten divák, ten predsa len môže do toho obrazu odrážať niečo znova svoje, alebo nájsť v ňom niečo svoje. Tieto dva domčeky, toto zrovna nebola séria, väčšinou robím, alebo snažím sa robiť také celistvejšie série, ktoré viem potom prezentovať pokope, ale tieto dve práce konkrétne vznikli hneď po ukončení môjho štúdia na VŠVU. A bolo to také depresívnejšie obdobie, povedala by som, lebo celkovo možno ten študent, keď skončí tú školu, tak zrazu sa ocitne v nejakom v takej tej realite. Zrazu príde na to, že nemá možno peniaze na platno, musí mať prácu a všetky takéto veci. Čiže to bolo také temnejšie obdobie a tieto dva obrazy, čo tuto vidíme, som začala najprv malovať v tej nie veľmi dobrej nálade a potom neskôr som ich odložila, už som sa na ne nemohla pozerať a znova som ich vytiahla potom asi rok a pol, možno aj viac na to a proste dozrel čas a vtedy som ich potom dokončila a už k ním nemám taký negatívny vzťah. To je sranda, že ty máš vzťah k tým dielam, ako možno, že nejakým iným veľmi hlbokým veciam v tvojom živote a že vieš mať na ne napríklad nervy alebo že vieš sa pozerať na to dielo a hovoriť si, nemôže sa na teba ani pozerať, chod dozadu. Takže pre mňa je to vždy fascinujúce rozprávať sa aj s umelcami, lebo je to tak, že to vaše prežívanie je úplne iné, ale potom zase sa to k nám dostane v momente, kedy teda ten obraz uzrie svetlo sveta a aj tých ostatných ľudí. A to je pre mňa vždy fascinujúce. Dokonca ja som našla v tom obraze, musím sa vám priznať, niečo, čo som vlastne ukázala aj tebe, lebo ja som to tam zrazu videla a na tomto obraze vidím hore, a počujem, mám to povedať alebo nie, lebo keď to ja teraz poviem a ľudia to tam budú vidieť a nemajú to tam vidieť. Viete čo, takto. Ja som tam uvidela niečo nové a vy, keď sa zapozeráte na ten obraz, tak tam uvidíte určite niečo nové tiež, lebo by to malo zrkadliť niečo nové z vás. Takže ja to asi takto poviem, aby sme to neprezentali. Mne to teraz napadlo, že vlastne ja keď to ostatným teraz poviem, že nechcem pokaziť celkový dojem z toho obrazu, lebo ja ho vidím úplne inak, ako ho samozrejme vidia ostatní. Máš niečo, s čím vždy robíš obraz, že to je to, čo určite chceš odovzdať tomu človeku, ktorý sa bude na ten obraz dívať? Alebo to nechávaš úplne v jeho režii? Ono, ten môj proces tvorby je celkovo občas taký jemne spontánny, lebo ja nemám úplne presnú predstavu, ako ten obraz bude vyzerať, ale potom vlastne viem, kedy je už hotový, alebo už počas toho procesu on tak postupne vzniká a aj tá moja predstava sa tak postupne uceluje. A asi to nie je úplne konkrétne, že viem, že presne takto má pôsobiť, ale ono, strašne veľa vecí sa tam aj tým procesom dostane tak podvedome, že vlastne presne ako bolo s tými domami, že bolo tam aj niečo negatívne, tak možno do niektorých sa to jemne dostalo, ale potom vlastne tá druhá vrstva, ktorá prišla rok a pol na to, tak tá to ešte troška pozmenila, čiže takto. Dobre, poďme sa teraz rozprávať o tejto sérii, ktorú máme vlastne hneď po mojej ľavej a vlastne pravej ruke z druhej strany. Čo by sme, alebo na čo sa momentálne pozeráme? Netreba sa asi baviť úplne konkrétne, lebo každý si tam má nájsť to svoje, ale ako vznikli tieto? V podstate ja som sa tak plynule presunula od tej série, ktorá bola moja magisterská práca, to boli tie figúry, tak môj záujem okolo toho človeka sa postupne presunul na takú fascináciu akoby ľudským telom. A
ja som to brala až akoby obalom toho človeka, a vlastne kožou, a jej záhybmi, farebnosťou a takto. A postupne sa tie veci čím ďalej tým viac vlastne abstrahovali. Čiže ono strašne ma potešilo posledne. Včera som videla jednu fotku, prešerovala nejaká ukrajinská doktorka a je to ten väčší obraz, čo tamto vidíte zavesený. Je to v podstate z tejto série, ktorú tuto vidíme, iba taký väčší formát. No a ona prezdielala ten obraz a dala tam popisok, že je to vlastne ženská maternica s plodom. Čo ma hrozne potešilo, lebo v podstate ja som nevychádzala z nejakých úplne konkrétnych fotiek vnútornosti alebo niečoho takého, ale vlastne ten pocit, ktorý tam mal byť z toho diela a to je nejaká telesnosť, tak ten tam zachytila aj táto doktorka. Ty tú telesnosť máš vo všetkých svojich obrazoch, mám taký pocit. Prečo si sa začala orientovať vo svojej tvorbe práve na tento aspekt? To je ťažká otázka. Neviem, ono to tak samo nejako prišlo. V podstate v mojej tvorbe sa vždycky pohybujem medzi tým človekom a potom ešte medzi tými interiérmi alebo takou architektonickou časťou. A asi možno preto, že mi je to také najbližšie. Proste žijem so sebou a cítim za seba, čiže asi takto. Neviem, je strašne veľa inšpiratívnych vecí okolo nás, ale prišlo mi to také, že nechcem napodobňovať možno nejakú krásu prírody alebo takto, ale snažiť sa nájsť nejakú tú ďalšiu vrstvu toho človeka. Tak ono, vždy človek vychádza zo seba, nech sa pozerá na kohokoľvek alebo čokoľvek. V podstate to vlastne celé dáva zmysel, no, že si sa inšpirovala sama sebou a tým svojim telom, ktoré máš a ktoré má úplne každý, a to je vlastne ten základný bod, nad ktorým niekedy rozmýšľame možno, že až príliš málo, lebo si ho málo všímame a vnímame. Rozprávať sa o umení a vysvetľovať si ho je veľmi náročné. Ja to veľmi dobre viem. Moja úloha je sa ale pýtať. Viem, že ak teda to môžem povedať, tak ty sa rada rozprávaš, alebo aj chápeš, keď musíš niekomu niečo vysvetliť, lebo viem, že si mi vravela, že so svojím detkom si sa rozprávala veľmi často o svojom umení, pretože si mu to musela vysvetľovať. Ako vnímajú ľudia, keď im teda vysvetľuješ veci, ako majú vnímať tie obrazy? Áno, to bolo strašne super v tom, že on sa snažil pochopiť veci, ktorým nerozumel, a to sa mi hrozne páči, keď niekto zvolí taký prístup, že niečomu síce nerozumiem, ale idem sa pýtať a snažím sa tomu pochopiť. A celkom ma baví, keď takí samozvaní ľudia mi interpretujú moje obrazy, a neberiem to ako urážku. Párkrát sa mi to stalo, napríklad keď som mala výstavu v Zrkadlovom háji v Petržalke, tak vlastne je to kultúrny dom, chodili tam všelijakí ľudia, a nie primárne preto, že tam bola práve vtedy moja výstava, ale boli konfrontovaní s tými dielami a niektoré strašne vtipne akože mi potom popísali, a vlastne mňa to bavilo v tom, ešte pri tej telesnosti tam bola aj taká vec, že niektorým ľuďom to pripomínalo aj nejaké intimné časti tela alebo takto, a ja som ich nechala akože tak v tom, že dobre, tak oni potom boli takí na pochybách, že som teraz ja nejaký uchylný, že mi to pripomína alebo niečo také. A v tom ma to vlastne celkom bavilo, že nechať ich v tom. To je zase super vidieť, lebo môže sa nám umenie páčiť, niekedy môžeme umeniu absolútne nerozumieť, ale vždy to, čo tam uvidíme, tak to je, aspoň teda ja to mám vždy tak, že to je vlastne tým
odrazu nás, že to, čo tam vidím ja, tak to znamená, že asi to tam mám nejakým spôsobom vidieť, ale je veľmi pekné vidieť aj na tebe, že si necháš zinterpretovať svoj obraz úplne inak. Bola si niekedy konfrontovaná s tým, kde si hovorila, že niektoré veci ťa pobavili, že niekedy ľudia videli až také veci, že si mala ty problém ich tam vidieť? Alebo že to bolo pre teba veľmi vtipné, že to bolo úplne, že diametrálne odlišné, že ty si namalovala niečo a niekto tam videl tak úplne inú vec, až ťa to uchvátilo. To asi úplne nie, totiž tie moje veci, ja stále neviem, že či ich považovať za úplne abstraktné, alebo je to možno na nejakej takej hranici, to možno balancuje. Ale skôr som mala situáciu, že mi jedna pani donesla potom svoju malbu, ktorá bola taká akademickejšia. Vlastne chcela mi ju najprv doniesť, hej, a potom prišla domov a ona sa na to pozrela. A potom prišla naspäť, ja som myslela, že už sa nevráti, alebo bola taká pobúrená tými mojimi obrazmi. A potom prišla naspäť vlastne a povedala mi iba, že tie moje veci sú fajn a že ma rešpektuje. A to bolo strašne zlaté, akože ja som fakt čakala, že príde s tou jej malbou, že takto sa maluje, alebo neviem, no, ale to bola zaujímavá situácia. To je vlastne, je to krásne, ako v ľuďoch vie umenie zanechať stopy a aké emócie im to vie vyvolať, lebo aj to, že pani prišla, potom išla domov, potom sa vrátila bez obrazu a potom vlastne nevedela, že čo má robiť a nakoniec prišla a povedala, že tie tvoje obrazy sú fajn, je tiež podľa mňa jej nejaký proces, ktorý ona musela prejsť a ktorým podľa mňa prešla aj vďaka tomu, že tvoje obrazy na ňu rozprávali. Takže to je veľmi, veľmi pekné, lebo vlastne umenie by malo asi vyvolávať emócie. Nie vždy sú pozitívne, podľa mňa. U každého asi aj momentálne to, čo spracováva. A ja tu vidím tvoje ďalšie diela. Tie sú trošku menšie. Poďme si povedať niečo o nich. Všetky sú takto farebne ladené, alebo ako? A povedzme si o nich niečo. Čiže toto mám také prototypy mojej najnovšej série, ktorá je celá v takýchto rúžovúčkých farbách. Ale je to pre mňa taký experiment, totiž experimentujem troška aj s tou technikou, tým, že vždycky vychádzam vlastne z tej kresby alebo malby skôr na papier. Tak v podstate aj ten môj prístup k tomu plátnu je skoro taký ako k tomu papieru. A toto bude vlastne najnovšia séria, ktorá teraz bude v budúci štvrtok. Časť z nej je odprezentovaná v Budapešti na jednej kolektívnej výstave. Čo môžem povedať? Tak bude to Queer Contemporary Galeria. Vlastne to je séria, čo som tiež vlastne začala malovať pred rokom a potom aj kvôli tejto výstave som sa k nej vrátila. Znova je to možno aj o nejakej figúre. Už sa to odkláňa od nejakej telesnosti alebo aj možno tou technikou, tým, že je to také akvarelovejšie, tak má to iný výraz, ako bola táto séria. A vlastne tá postava sa tam deformuje do takých až trocha príšerok. Čiže ide to aj týmto smerom. Ty si mi hovorila, keď sme sa predtým rozprávali, že vlastne väčšinou robíš to, že rozmaluješ obraz a potom prejdeš k ďalším obrazom a potom sa k tým vraciaš, lebo ty už vlastne, keď namaluješ, ak by si namalovala jeden obraz hneď na jeden krát, alebo teda, že by si pracovala iba na ňom, tak už ďalej nevieš rozpracovať tú tému toho jedného obrazu ďalej. Okrem teda týchto dvoch, tie si vlastne vytvorila tie dva, čo sme sa bavili, tie, ktoré pripomínajú dom. Neviem, že či je úplne, či je to v pohode, že či to takto hovorím, lebo neviem presne, ako to poňať. Takže aj táto séria vlastne vznikla takým spôsobom, že si si niečo rozpracovala a teraz to rozpracovávaš ďalej. Toto je to, na čom pracuješ momentálne teraz, alebo máš toho rozpracovaného aj o mnoho viac? Ono, ja rada pracujem na viacerých dielách naraz, kvôli tomu, že mám strašne veľa ďalších nápadov po tom, ako by sa to ešte kam dalo posúvať.
A preto by som asi potrebovala nejaký úplne že gigantický ateliér, kde by som mohla mať strašne veľa plátien nakrutých a malovať na nich naraz. Lebo naozaj, ak by som dokončila iba jeden obraz a potom išla malovať ten ďalší a chcela z toho spraviť vlastne nejakú jednotnejšiu sériu, tak je možné, že by medzi nimi bol nejaký väčší rozdiel alebo takto. A momentálne mám rozpracované dve série. A je to vlastne táto rúžová, čo bude v Budapešti. A potom znova sa idem vlastne vrácať k tým interiérom, ale bude to mať takú tiež akvarelovú podmalbu. A ešte staršie veci, čo sú vlastne, čo boli ešte pred tou diplomkou, tak ja som robila aj takú kresbu suchým pastelom na plátno. A znova sa vraciam ešte aj k tejto technike, čiže ono, mám pocit, že sa tu vždycky nejako takto špirálovite nabaluje na seba, možno aj tematicky, ale aj tou technikou a snažím sa to vždycky ďalej niekde ešte posúvať. Ďakujeme ti veľmi pekne, aj za to, že sa môžeme dnes pozerať na tvoje malby, aj za to, že prostredníctvom svojich obrazov nám sprostredkovávaš kúsok aj seba, ale aj vlastne nás, lebo pre mňa to umenie vždy takýmto spôsobom funguje, že rozpráva vlastne dvomi smermi. Že nielen o tom človeku, ktorý za tým umením a obrazom a malbou stojí, ale je to aj kus nás. Takže ďakujeme ti veľmi pekne, že sa môžeme o nás samých prostredníctvom tvojich malieb dozvedať viac aj o vlastnom tele, aj o veciach, ktoré možno, že ani nevieme, že ich niekde v sebe máme, lebo ono to umenie niekedy funguje, takže väčšinou to chvíľu pracuje, aby sme sa opäť k tomu vrátili, aby nám to povedalo niečo viac. Takže ďakujem ti veľmi pekne. Toto, a pravdepodobne vy viete, na koho ste prišli, toto je slovenská maliarka Deniska Slavkovská, o ktorej budeme ešte veľmi veľa počuť. A dáme si potlesk, dobre? Dáme si potlesk. Ďakujem veľmi pekne.